V nedeľu 7. júla sa po slávnostnej svätej omši konal pri kostolíku svätej Margity koncert Simi Magušinovej. Tá sa počas celého koncertu prihovárala divákom a odkryla i časť svojho súkromia. Chcem úplne normálny život a normálne dni, chcem hasta vega. Chalúbku v horách a záhradu so susedmi zdieľať. Len tak objať si muža, mať pocit, že mám kam ísť. Len tak objať si muža, mať pocit. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých jam. Na stole sviečka a svetlo a príbor, kde nikto nie je sám. Nechcem jak v divadle žiť, chcem zdolať vrchol, odkiaľ je vidieť všetko. Spievať a hrať a chovať včely, tak ako moje detko. Piec buchty deťom a vnúčkám a krmiť všetky cudzie zvery. Mať plné srdce, nie vrecká a stále prozreteľnosť vôj. Stačí človek a rieka, kde budem len tak bosá stáť. Nechcem mať slávu a auta, chcem šťastie, čo nenechám si vziať. Koncert bol pekným záverom slávnostnej nedele. Veríme, že i tento koncert prilákal množstvo návštevníkov, aby spoločne oslávili príchod vierozvestcov Konštantína a Metoda. Vrecká a stále prozreteľnosť. Mne stačí človek a rieka, kde budem len tak bosá stáť. Nechcem mať slávu a auta, chcem šťastie, čo nenechám si vziať. A žiadne konta, splátky a zmluvy a zatrataný dvor. A žiadne zrady a hádky a zbrane horší ako mor. S úsmevom vítať aj chorých a hostí si nechať vo dvore. A s Bohom v dome a v duši sa oddať jeho pokore. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých jam. Na stole sviečka a svetlo a príbor, kde nikto nie je sám. Mne stačí hudba a tóny, čo hrajú mojim najmilším. Mne stačia oči, čo vedia dobré od zlého líšiť. Normálne dni, chcem hasta veľa.